Ahojte pri ďalšom videu, zdraví vás Jakub. A Viki, čaute. Ako vidíte za nami, je tu menší update, máme už biele skrinky, máme bielu stenu, je to čisté, voňavé a práve dnes sme sa rozhodli, že ideme natierať ďalšie veci v karavane, ale chýba nám farba. No musíme ísť do oby, pretože rátali sme s tým, že nám 3 pixle farby budú stačiť na celý karavan, ale vyzerá to tak, že nám to vystačilo tak asi na jednu tretinu karavanu, takže budeme musieť zakúpiť ďalšie farby a zatiaľ taký malý update, vyzerá to asi takto. Máme tu na nejaké dve, tri vrstvy zatiaľ, ale ako vidíte, zvyšná časť ešte vôbec nie je natretá, takže takéto 750 ml balenie potrebujeme asi ešte 4 kusy. Akurát ide letať. Už sme ťa zhaňali. Áno, my ako náhle otvoríme karaván, je tu. On to počuje nás, tak už príde. Ďalšiu vec, ktorú by sme chceli upraviť, je v tejto zadnej časti. Poďte sa pozrieť. Je to nádrž na vodu, ktorá je vlastne nainštalovaná v takejto forme. Drží to len kúrenie trúma, vôbec sa mi to nepáči. Je to podľa mňa moc labilné a keď sa to naplní vodou, tak ja si myslím, že to môže byť nebezpečné, takže v tejto časti by som chcel urobiť nejakú konštrukciu z dreva, aby to bolo pevné, bezpečné a pre nielen pre nás, ale aj pre ostatných cestujúcich a aby sme mali kľudné spanie, ako sa hovorí. Takže hor sa do obchodov, idem nakupovať. Koľko stojí? 25? 29 eur. 12. Poza kuchynskú linku by sme chceli dať fejkový obklad. Niečo takéto, no nie konkrétne túto farbu, ale z tohto materiálu takto PVCčko. No lenže keďže tu je tá cena dosť vysoká, tak to objednáme cez internet. Všimli sme si, že majú veľmi obmedzené množstvo, niečo také asi skôr v bielej farbe. A majú tu iba pár takýchto kusov, takže pozrieme si niečo cez internet a objednáme to tam. No a ako sme v predchádzajúcom videu spomínali, že žiadne nejaké vady a skryté záležitosti vám teda neukážeme, tak sme sa rozhodli, že vám to ukážeme. Nechceme nič tajiť, takže môžete sa za nami pozrieť. Dali sme dole fóliu tapetu okolo okna pri kuchynskej linke a prekvapila nás trošku táto povrchová pleseň. Vyzerá to byť už suché, snažili sme sa to tiež už nejako zoškrabať. Problém spočíval pravdepodobne v tom, že z hornej časti tiekla voda, ako môžete vidieť tu, však vlastne na tom zábere, čo som teraz to hovoril, je už trošku vidno, akože predchádzajúci majiteľ to upravil, zasilikonovali to, alebo teda zatmelili to z originál tmelmi z hornej časti. A keď sme dali dole vlastne tú tapetu, tak sa naskytol takýto pohľad. Je to ale dosť v pohode, pretože stačí to len vybrusiť so šmirglom. Je to povrchové, nie je to mokré, nemokvá to, je to pevná konštrukcia, vôbec by som to neriešil, takže upravíme to so šmirglovaním a následne na to dáme nejakú buď PVC, alebo nejakú textilnú tapetu, aby to hladilo do nášho celého štýlu, ktorý tu ideme prevádzať. Takže asi takto.
dnes máme ako s nekončiacim príbehom. Objavia sa nám takéto diery, ktoré by sme chceli uzavrieť, vyplniť a na to by som chcel použiť takýto, takýto brusiteľný tmel. Dočítal som sa, že je vhodný na drevo, sádro, karton a omietky, tak dúfam, že bude fajn. Je vlastne do exteriéru a interiéru. A zároveň by som ho chcel použiť na takéto okolie, ktoré sa nám vyskytlo, keď sme dali dole tesnenie. Bolo to trošku navlhnuté. Tá tapeta sa začala nám trošku odúvať a tak ďalej. Nie je to teraz už mokré, nie je to vlhké, takže ja som najprv chcel tu dať nejakú preglejku, vyrezanú preglejku, aby sme to vlastne uzavreli nejakým novým materiálom, ale tým pádom, že nie je to fakt, že zmočené, alebo nie je to v takom zlom štádiu, tak by som to chcel pretmeliť, vybrusiť a potom by sme to chceli pretrieť bielou farbou, takže verím, že to bude stačiť, takéto riešenie. Takže ide sa do práce. Tak my už máme na dnes hotovo, je nedeľa, nejaké 3 hodiny po obede a stihli sme vymaľovať, ako vidíte, takmer celý karavan. Niekde máme 3 vrstvy, niekde sú tie vrstvy 2 a niekde zatiaľ len 1. Vyzerá to zatiaľ super, je na tom strašne veľa práce a myslela som si, že budem to maľovať sama, ale nakoniec mi Jakub si musel pomôcť, pretože to trvá veľmi dlho. No a čo sme tu ešte objavili pri rozoberaní karavanu? Tak takýto lifehack, ktorý vymyslel predchádzajúci majiteľ vozidla. Je to konkrétne na poháre, ale to určite poputuje do koša. Vymyslíme si niečo iné, nejaké iné držiaky, toto sa nám absolútne nepáči. A ešte poďte sa pozrieť do šatníka. Tak asi predpokladám, že tieto háčiky bolo veľmi drahé, tak to vymyslel takéto z drôtiku. Pán je možno rybár. Pán je možno rybár, pôjde to preč. Dobre, no a čo ešte také by som spomenula. Toto sme nemaľovali schválne, tu pôjde, ako sme spomínali, taká pekná PVC tapeta, ktorú ste videli aj vo videu napríklad v OBI. Ale objednáme to z jednej stránky, kde už sme si to vyhliadli. Jakub dnes dával dokopy palubovku, čistil, rozoberal viaceré veci. Môžete sa pozrieť, ukáž tam nižšie. Tu sme to pucovali na tejto stene ľavo. Tuto boli diery po nejakých šrubách. Tak všetko nám tu ide o dosť pomalšie, ako sme si mysleli, pretože aj napríklad taká úplná banalita, ako sú šruby, skrutky, ktoré boli konkrétne na závesy, tak boli úplne zhrdzavené a nevedeli sme ich ani vybrať. Nakoniec sa to Jakubovi podarilo. Ja som sľuboval aj video ohľadom prihlásenia vozidla, no zatiaľ ešte stále nemáme nejaké papiere, ktoré sú potrebné na to, aby sme získali technický preukaz, takže budem vás informovať ohľadom tejto veci a dúfam, že v nasledujúcom videu už budeme mať vymalované komplet všetko a že zároveň bude to aj nalakované, pretože na to ešte ide lak. Tak to ešte bude trvať, teda kým sa vyberieme na náš prvý výlet, ale chceli by sme stihnúť ešte tohto ročnú lyžovačku, tak uvidíme, ako to dopadne. Na karavane pracujeme sporadicky, takže je to trošku dlhšie. Tie práce trvajú akože dlhšie, snažíme sa to urobiť kvalitnejšie, veľa vecí demontujeme, hej, popri maľovaní a vždy sa vyskytne niečo, čo chceme vyčistiť, dočistiť a je to zaprašené a nikto to nikdy nečistil, takže chceme sa tu cítiť hlavne čisto. Presne tak. No a nakoniec chceme vážne všetkým poďakovať za každý jeden odber, za každý jeden like alebo komentár. Veľmi si to vážime a tešíme sa, že nám rastie kanál a máme pre koho tvoriť. Tvoriť tento obsah nás veľmi baví a veríme, že ostanete aj pri ďalšom videu s nami, takže vidíme sa v následujúcom videu. Nezabudnite dať like, odber a možno aj nejaký komentárik. Ďakujeme. Čauko. Čaute.